Milí priatelia, dnes sme s televíznym štábom navštívili spolok Žilinčanov žijúcich v Bratislave, ktorý bol zastúpený bývalým starostom, historikom Stanislavom Sikorom a súčasným starostom Kolomanom Galbavým. Takýchto spolkov je regionálnych, patriotických oveľa viac, ako sme len my, Žilinčania. A to bolo preto, že kedysi Bratislava v medzivojnovom období bolo multinárodné a multikultúrne mesto. Boli tu Maďari, Nemci, Židia, Slováci. No ale po druhej svetovej vojne sa to všetko, v priebehu druhej svetovej vojne sa to všetko pokazilo. Maďarov postihla repatriácia alebo vysídľovanie. Nemcov úplne vysídlili. Židov postihol holokaust. A tak nakoniec nastal najmä po roku 1948 obrovský boom, že začali sem prichádzať Slováci, ale zo všetkých možných krajov. Uh-huh. Karol Bacilek, ktorý bol vtedy na čele slovenskej politickej decíznej sféry, dá sa povedať, povedal, musíme vystavať v Bratislave podniky, aby sme tu mali slovenskú robotnickú triedu. Teraz tu ostávali ľudia po vysokej škole. Ten náš spolok, ten vznikol, tak by som povedal, niekedy v druhej polovici 80. rokoch. Ale najprv to bola neoficiálna akási taká organizácia alebo združenie. Že sme sa raz za rok stretli, ja neviem, v klube spisovateľov, alebo aj v Liga pasáži, v slovenskej reštaurácii a tak ďalej. Že sme sa stretávali a potom sa začala vytvoriť aj akási taká štruktúra, že teda ty budeš akýsi starosta a podobne, čo sa mne stalo. Starostom bol kedysi aj bývalý riaditeľ Slovenského národného divadla Ivan Petrovický a na stretnutia chodieval aj žilinský viceprimátor a informoval o dianí v Žiline. O program sa na stretnutiach starali aj herci a známi muzikanti. Nový starosta hrával kedysi s Janom Sikorom v známej skupine Par Avion. Jano sme účinkovali spolu v kapele Sirius v Dome odborov. Tam sme hrali spolu, potom sme si spravili spolu aj s Liborom Cabejškom, aj s Honzom Dudekom takú, že Concordia, taký súbor Concordia, s ktorým nahrávali aj v Slovenskom rozhlase. Aké žilinské osobnosti ešte chodievali na vaše stretnutia? Teda napríklad herci, no Oldo Hlaváček, Ľubo Gregor, ďalej vynikajúci divadelný teoretici režiséri Ivan Petrovický, Štefan Šugár, speváci populárnych piesní Dušan Gruň, Marcela Lajferová, Sisa Sklovská. Pamätám si, že asi pred 15 rokmi Sisa Sklovská fungovala na našom stretnutí a zaspievala áriu z Čarovnej flauty. A tak ďalej. Potom aj dvaja vynikajúci operní speváci. Majster Ferko Livora a majster Pavol Gábor. To všetko tam boli. Ďalej. Spisovatelia, Lubomír Feldek, Lojzo Marsina, výtvarníci, Dušan Bada, Fero Blaško, Miroslav Cipár, Lato Čárny, Sonia Hereniová, Rudolf Sikora, Zdeno Horecký a vynikajúci svetový fotograf Karol Kálaj. Ďalšími sú napríklad Igor Grossman, Ľudovít Halón, profesor Mičieta či Peter Kelíšek. Takisto ako všade na svete je veľa šikovných ľudí, samozrejme na Orave, na Kysuciach, na Liptove. Takže jedným z cieľov tohto spolku je spojiť ľudí jednak Žilinčanov a dá sa povedať Žilincov, ktorí sú spolu. Jedna z aktivít napríklad je návšteva, ktorú plánujeme návšteva na budúci rok, navštíviť staromestské slávnosti v Žiline. My sme urobili to, že sme nadviazali spoluprácu s Moravským spolkom. Aké ciele má spolok Žilinčanov? Je to vlastne vytvorenie platformy pre mladých ľudí, ktorí chcú poznať dejiny Žiliny, ktorí už žijú tu, dajme tomu sú potomkovia, ale nevedia, ako bolo. Veľa fotiek sme mali zo starej Žiliny, dostali sme bulvár, tam Žilina končila, keď ja som bol mladý, Žilina končila na Hlinách, tam už bol Bôrik, tam už boli len lúky a tak ďalej, teraz to celé zastavané. A poskytnúť platformu mladým ľuďom, aby sa vedeli po umeleckej, kultúrnej stránke uplatniť a v úvodzovkách odkopnúť sa
na, z tejto platformy ďalej do života, do spolupráce, do kultúrnej činnosti ako takej. Sú to jednoducho korene, sú to naši predkovia. Celý svet žije z kultúrneho dedičstva. A jednoducho je to tak, jak doktor Sikora povedal, tu sú osobnosti, ktoré tam boli z umeleckej branže, z novinárskej branže, z pani profesori a tak ďalej. To všetko získalo vzdelanie na určitých školách. To boli, či to boli základné školy, veľmi vysokej úrovne žilinské školy. Tí ľudia sa uplatnili všade. Stredné školy. Takže to nevychádza, to nie ad hoc, to nie je len že sa stalo sa. Nie je to tak. Je to podobie. Tí pani profesori, pani učitelia, to boli vysoko vzdelaní ľudia a pokračovalo to v tom. A prečo by tí mladí ľudia, ktorí žijú v Bratislave, nemali vedieť, kto bol napríklad Jan Lenčo? Napríklad. Alebo majster Feldek a tak ďalej. Keď hrá Žilina futbal, tak ja nedržím Slovanu, ale Žiline, pretože som stále Žilinčan a oni to pociťujú tak isto. A mnohí sú ešte ďaleko starší. A teraz spomínajú na tých profesorov, ktorí nás učili. Máme spoločných známych a spomíname na tie mladé časy, ktoré sme, pravda, prežili, lebo tie mladé časy, nech boli aj v inom režime, ale to boli naše jediné mladé časy a na tie sa takto spomína.